Finalista číslo 8, Strážca bojovníkov. Topol čierny má pre mesto Liptovský Mikuláš historický význam spojený s históriou Slovenského národného povstania a oslobodením Liptova prvým československým armádnym zborom. Je hrdým strážcom pietného areálu, ktorý dokumentuje druhé najťažšie boje druhej svetovej vojny na Slovensku, keď sa o Liptovský Mikuláš bojovalo dlhých 62 dní. Areál, na ktorého začiatku Topoľ stojí, zahŕňa pamätník a najväčší vojnový cintorín československých vojakov v bývalom Československu. Ten je miestom posledného odpočinku 1369 príslušníkov 1. Československého armádneho zboru, vojakov povstaleckej armády a partizánov. Topol čierny je raritou lesoparku a zároveň jedným z 2 chránených stromov v Liptovskom Mikuláši, pričom sa radí medzi najväčšie topole na Slovensku.